knihy, ktoré si tu môžete aj prelistovať. Mám vám niekoľko párov. Napísal Peter Paleček v spolupráci s riaditeľom základnej školy v Ružomberku Bohušom Murínom. Sú traja regionálni manažéri projektu. Pre západné Slovensko som to ja, stredné Slovensko máme tu, myslím, že aj z Trenčína ľudí, alebo z Trenčianskeho kraja, tak tí by sa mali obracať na Juraja Ivana z Liptovského Mikuláša. Na východe máme novú manažérku Marianu Aľušíkovú. O preklady magazínom sa nám stará Niky Varholáková, ktorá je tu tiež prítomná. Vítam ju. Administratívu rieši sekretariát Slovenského šachového zväzu Martin Dobrodka a Blanka Rusková. Dozorná rada projektu je páni Šturc, Chrytko a prezident zväzu Huba. Ako šach pomáha školákovi, ja by som si dovolil toto preskočiť, lebo myslím, že na túto tému dnes budú skoro všetky prednášky, takže by som sa tým nerád zdržoval. Moju prezentáciu nájdete aj na webe, aj vám ju môžem všetkým rozoslať, aj prípadne môžem vám ju aj tu hneď dať, takže nemusíte si ani nejaké poznámky robiť. A veci, čo preskočíme, si môžete potom ešte prezrieť individuálne. Opäť nebudem sa tým veľmi zdržovať, len vymenujem, v čom je ten šach vlastne dobrý pre deti. Cvičí ich pozornosť, pamäť, predstavivosť, predvídanie, porovnávanie možností, abstraktné myslenie, plánovanie, súčasné zvažovanie rôznych možností. Myslím, že týchto vecí je ešte viacej, ale vybral som také, ktoré by som vedel veľmi ľahko opísať, ale nechcem sa tým až tak zdržovať, lebo teším sa na prednášky ďalších prednášajúcich. Toto je model inteligencie podľa Howarda Gardnera, psychológa. Svojím vlastným skúmaním som zistil, že šach pomáha v tomto modeli, ktorý tvorí 7 oblastí, minimálne v 6 z nich. Je tam jazyková, matematická, priestorová, pohybová, rytmická, vnútro osobnostná a pôsobenie osobnosti navonok, tak snáď okrem tej rytmickej vo všetkých ostatných 6 sa ten šach dá nájsť. Pustím vám dve videá. Jedno bolo natočené v základnej škole Cenada, ktorá tu má najväčšie zastúpenie, tak ich musím pochváliť. Ho teda nájdem ešte. Aha, ide to aj tak. V tej základnej škole v Bratislave sa žiaci učia vyhrávať aj prehrávať, konkrétne v šachu. Slovenský šachový zväz by chcel túto kráľovskú hru dostať aj do ďalších 100 základných škôl na Slovensku. Problémom je ale nájsť učiteľov, ktorí by boli ochotní naučiť sa pravidlá šachu. Títo žiaci 2. ročníka sa 2-krát do týždňa učia hrať šach. Skúste porozmýšľať na človeckej magnete, ktorý sú máme. S pravidlami šachovej hry sa zoznamujú už ako predškoláci. V 1. ročníku prešli CD-čkom Fritz a šachlík, čo bolo spojené aj s rozprávkami. Aby sa naučili, ako skáče koník, je to najzložitejší šachový ťah.
Šach je na tejto škole povinný predmet v 1. až 3. ročníku. Nám to umožnila tá nešťastná, kritizovaná reforma, ktorá priniesla jednu dobrú vec, že dala istý počet hodín, ktorý si škola môže obsadiť takým predmetom a takým obsahom, aký chce. Slovenský šachový zväz by chcel dosiahnuť, aby sa túto hru vyučovali žiaci na asi 100 základných školách na celom Slovensku. Problém však majú s pedagógmi. Cesta do viacerých škôl je, že budeme vzdelávať učiteľov, lebo je to jednoduchšie ako vzdelávať šachistov na učiteľov. Ja som sa učila vlastne od malička hrať šach s tatinom, takže on ma trošku na to nejak namotivoval. 6-ročný Jakub Šošovička sa šachu venuje od útleho veku. Stal sa už aj majstrom Slovenska vo svojej vekovej kategórii. Ja hram šachy od 3 a 3/4 roka. Páči sa mi, keď vyhrám partiu, keď dostanem cenu. Podľa pani riaditeľky vyučovanie šachu trénuje pamäť, napomáha rozvoju myslenia, ovplyvňuje osobnostné vlastnosti. Vytrvalosť, ďalej plánovanie, rozhodovanie, dodržiavanie pravidiel, naučiť sa prehrávať, ale naučiť sa aj vyhrávať. Od najmladších šachistov Rusana Kurilcová, televízia JO. No, je to taká nižšia kvalita, lebo sme im to vzali do stránky. Sa aj ospravedlňujem, že nemáme asi ideálnu stenu na premietanie, ale inú nám nepostavili. No a ešte vám pustím video, ako funguje šach na školách v Anglicku, kde to robia profesionálnejšie a no, je to aj väčšia krajina, ale má to tam takú viac, si myslím, že organizačne je to lepšie zvládnuté ako u nás. No ale keďže u nás to robíme my popri svojich zamestnaniach, tak je to veľmi ťažké dosiahnuť takúto úroveň ako oni. Bude to po anglicky, dúfam, že je dobrá výslovnosť, tak prípadne môžem niečo potom tak skrátke. Children have been clamoring to learn chess. I get the question every year about chess. I'm convinced that the strategy, the discussion, the enjoyment, the game playing all has something to add and will in fact enhance the children's attainments in other subject areas. We have learned bishops, pawns, queens, and vessels. Next, after queens, we're learning about knights, and these are probably the most difficult. With CSC, we follow curriculum, which I think is fantastic because the way that the curriculum works up, step by step, small bit by small bit, really helps children digest it, and I think they can understand it a lot easier that way. The lessons that I did today, that was only their 6th lesson in each class. They were giving moves that more advanced players may even struggle with. I mean, they were giving moves where the queen was attacking more than one pawn, and they've never learned about a queen before. That's really good. So that kind of tells me that they're really understanding what we've done so far. Well, in Hungary we made a very big step from starting from 2013. Chess will be a choosable subject from September in every school. The school can decide whether they choose chess as a skill development. Here in England, chess in schools and communities, charity is doing a very good job. So I do hope that in the near future I can also say the same numbers as they can. The lesson you just saw was their first full game of chess. We built it up gradually, from pawn games to rook games, knight games, bishop games, so that they get to know how the pieces move. If you capture this pawn, she will use her pawn to capture your knight. That's not good, that's not a good trade, but you can capture... Yes, exactly. She's only just learned, but she can understand it. I like when you're moving your objects
and then you actually get the other person's subject. And even when you get checkmate, you win. You need to think of ways in your mind you can get the king to win. I think it teaches them how to reason. It's because of the puzzles involved. Like when we started with the pawn game, it's a very simple game where you have to get your pawn to the back rank the first. And so they start to learn how to think ahead. And so it gives them an idea of how to concentrate and how to think ahead. The pawn teacher told me that they're better behaved now. And that is very encouraging. You know, she told me they're more attentive, you know. Sometimes you use chess as a reward. So if you're naughty, they won't be able to play chess. The thinking ahead has benefits in terms of problem solving in maths. The fact that you're playing with someone and focusing on the board builds relationships within the class. It can be surprising actually which children achieve in chess. We've had 1 or 2 children who've been really struggling in other areas who actually turned out to be extremely good at chess. And that can be very, very good for somebody's self-esteem and self-confidence, which again has a knock-on in other areas. Well, it's always nice to see the results immediately. I mean, these kids come and make numbers for us, and it's quite an enjoyable session always. So far, I haven't been involved in a great way, but I'm involved in a similar project in India. We call it the Mind Champions Academy, and it's wonderful to see that Chess in Schools and Communities is doing something very similar here in the UK. Neviem teda, že či ste rozumeli, bolo tam niekoľko osôb, tá pani v červenom v okuliaroch bola vlastne riaditeľka školy a hovorila veľmi zaujímavé veci o tom, že nielen sa zlepšili výsledky žiakov v matematike a v týchto prírodných vedách, ale veľmi sa zlepšilo správanie, a že dokonca používajú šach ako istú formu odmeny a keď deti neposlúchajú, tak im zakážu hrať šach a je to pre nich dosť veľký trest. Všetci sú podpísaní na prezenčke? Co je mi asi, že chceme skontrolovať. Potom tam vystupovali učitelia. Mňa teda, bol som na jednom seminári v Litve a bola tam prítomná aj nejaká dosť vysoká pracovníčka ministerstva školstva v Anglicku. A rozprávala mi, že v Anglicku je so šachom ten problém, že je považovaný za hru takých vyšších vrstiev, povedal by som, že taká snobská záležitosť. Ale práve táto CSC, čo je Chess in Schools and Communities, communities sú v Anglicku niečo ako naše centra voľného času, tak práve išla do škôl, videli ste, že sú tam deti rôznych prisťahovalcov a aj tí učitelia, tam bol nejaký pán z Nigérie, tuším, a teda, že idú práve za tou masou ľudí, ktorí využívajú to, že táto záležitosť, že šach je veľmi lacný a že si ho môže každý dovoliť a snažia sa to, čo je považované za snobstvo v Anglicku, vlastne priniesť tým jednoduchším, tým menej bohatým ľuďom. A to bolo aj jej veľmi sympatické, že táto spoločnosť to tak robí. Dokonca dostali od toho nejakého princa aj nejaké uznanie. Majú veľmi peknú stránku, keď si dáte do Google CSC, Chess in Schools and Communities. Je tam veľa materiálov, dokonca aj teda, čo by sa dali použiť v našich podmienkach. Ešte jedna vec, čo ma veľmi upútala je, že oni učia šach tým spôsobom, že vždy v triede sú dvaja. Jeden
je taký ten vyučujúci a druhý je taký, že čo sa vlastne učí učiť. A tým pádom si rok po roku vychovajú vždy nového človeka a vlastne deti, ktoré postupujú z ročníkov do ročníkov, tak vždy vlastne majú už v tom nižšom ročníku už ďalšieho človeka, čo vie ten ročník prebrať po ňom. Čiže učiteľ vlastne rastie s tou triedou a je to ako triedny učiteľ šachu, by som povedal. Opäť len tak stručne, lebo väčšina z vás v tom projekte je zapojených, takže môžete z projektu získať 15 kusov šachových súprav, jednu magnetickú tabuľu, tá je tu, knihy, ktoré som vám dal kolovať, knihu Škola šachu, knihu Prvé kroky na šachovnici od Ivana Pavličku. Ak tu nie je, tak tiež môžem dať vykolovať. Táto jediná sa dá aj kúpiť a to aj tu. Ostatné sa dajú získať len cez projekt. Nemôžeme ich predávať. Propagačný leták, CDčko, takéto úvodné školenie. Dve nové veci sú, že začalo sa šíriť aj DVDčko, videokomentáre Jána Markoša. Je to zamerané pre šachistov už takej pokročilého levelu, lebo Majster Markoš je výborný vysvetľovateľ, ale je to veľmajster a vysvetľuje partie veľmajstrov, aj keď teda takým ľudským prístupom, tak myslím, že začiatočníkom by to veľa nedalo a mohlo by to ich odradiť, ale pre ľudí, ktorí vyučujú hráčov rôznych úrovní, je to dobrá pomôcka. Žiaľ, zatiaľ ešte je to také, že CDčka sú iba na zveze, ja ich tu nemám, takže mám len jedno, ktoré som dostal priamo od Jana, aj s podpisom, takže môžem vám ho ukázať len. A nová vec je tiež, že jedna mladá slečna, Adriana Ducháčková, napísala básnickú zbierku, ktorú Slovenský šachový zväz podporil jej vydanie a tiež aj túto dávame k tým vedúcim krúžkov. Ale zase to sú, zatiaľ ich ja nemám, tu nemám vlastne ešte vôbec. To CDčko mám iba, pretože som spolupracoval na jeho vydaní, ale zbierku má zase len zväz, takže postupne sa budeme snažiť pre tých vedúcich, ktorí už sú zapojení v projekte, aj tieto dve veci dodať. Materiál dostávajú školy formou pôžičky. Pokiaľ krúžok funguje, môžu ho využívať. Keby krúžok zanikol, mali by sa mi ozvať a aby som si ho zobral späť a použil by sa niekde inde, kde by sa využíval. Kníh Škola šachu bolo vydaných 3000, kníh Škola šachu 2000. Tie knihy tu mám, tak pre tých, ktorí sú zapojení do projektu, tak ich dneska aj odovzdám. S materiálom zatiaľ je to celkom dobré. Mali sme s tým minulý rok problémy, lebo tá prvá várka sa rýchlo rozdala a sme pripravení teda pre tých 300 škôl to dodať momentálne, len ja ho tu nemám, hej, je na zveze, tak pre túto Ferka Jablonického, tak ho dodáme v priebehu niekoľkých týždňov. Súpravy, tá tabula už je troška, je tam stará fotka,
tie nové sú takéhoto dizajnu. Majú tam aj priestor na propagáciu sponzorov. Knihy, to je ten plagátik. Krúžky, ktoré bežia pod CISom, by mali svoje deti prihlásiť aspoň ako základných členov projektu, čo je zadarmo, a motivovať deti, aby si kúpili 10-eurový balíček, ktorý za chvíľu opíšem. No a rád by som vedel, ako krúžky fungujú, aspoň teda raz, dvakrát do roka by som chcel mať informáciu o tom, že či krúžok funguje a koľko tam detí je, prípadne nejaký termín krúžku. My by sme to chceli nejako centrálne zverejniť, aby rodičom sa dostala na jednom mieste informácia, že kedy krúžok beží, kto je vedúci, kontakt, aby priamo mali kontakt na toho vedúceho a mohli sa rýchlo prihlásiť. A aby vedeli, že tento krúžok napríklad mi nevyhovuje, že je v piatok, tak budem chodiť v útorok niekde inde. Viem, že v malých mestách asi tých krúžkov nebude 10, ale v Bratislave nie je to až taký problém prejsť pár zastávok autobusom alebo odviesť sa o 2 km ďalej. Spôsob prihlasovania, mám tu aj prihlášky, ale to je všetko tiež na webe, tieto formuláre. Prihlášky idú na sekretariát. Prihláška vyzerá takto. K tomu 10-eurovému balíčku, ktoré si dieťa kúpi, dostane jednu tú učebnicu, buď jednotku alebo dvojku. Odporúčam začať jednotkou, ale možno niektoré deti, ktoré už sú vyššie, tak si môžu aj rovno kúpiť vlastne dvojku. Nemusia si kupovať jednotku. Preukaz člena šachu na školách, budem za chvíľu mať obrázok. Individuálne členstvo v Slovenskom šachovom zväze. Mám troška problém vysvetľovať vedúcim, že deti, oni skrátka registrujú iba deti, ktoré si myslia, že už potrebujú toto členstvo. Ale je fakt, že ten balíček ponúka aj iné služby, ktoré pre tie dieťa sú možno dôležitejšie ako to členstvo samotné, ale aj to členstvo má svoju cenu vďaka práci túto pána Diviaka. Pána Roháčka? Prosím? Asi pána Roháčka ešte? A pána Roháčka, hej. Vlastne toto členstvo vstúpilo na cene, pretože deti, ktoré sú registrované týmto spôsobom, môžu hrať prakticky neobmedzene súťaže družstiev. Od prvej ligy až po najnižšiu. A teda vlastne iné členstvo nemusia platiť, neplatia si žiadne licencie, takže za 10 eur môže ísť hrať akúkoľvek súťaž, ktorú zväz poriada. Toto členstvo je na 1 rok, vždy platí od januára do decembra, takže nie je to na rok od dňa registrácie, ale je to vlastne na kalendárny rok, ako je bežné členstvo SŠZ. Dokonca majú prvý prestup do šachového klubu zadarmo. Sú síce vedení väčšinou ako individuálni členovia, ale zase predpisy Slovenského šachového zväzu boli také, že individuálny člen sa berie na súpiskách družstiev ako cudzinec, respektíve licenčný hráč, a tých mohol byť obmedzený počet. A pre tie deti skrátka už dneska je ten prístup k tým súťažiam 100%. Ak niekde vznikne skupina, ktorí si kúpia to členstvo, tak v podstate môžu fungovať ako klub
akejkoľvek súťaži. Prístup na portál PSM Slovakia Fidecom, to je stránka, kde sú zhromaždené všetky materiály, ktoré sa vytvorili od vzniku projektu. Predovšetkým sa tam archivujú články a magazíny, ktoré vychádzajú raz za 2 týždne. Niky ich prekladá a ja to tam na tú stránku ukladám. Vyšlo už 52, Niky? 53 prémiových magazínov a niekoľko magazínov pre základných členov. Vlastne tie chodia, každé 2 týždne chodí ten prémiový magazín mailom do schránok. Magazín základných členov je koľko raz do mesiaca? Menej často. No, takže sa mi zdá, že tam tá pravidelnosť nie je až taká, ale už vlastne tá základná registrácia je zadarmo, môžete si ju aj ako tréneri zriadiť, nie je tam žiadne obmedzenie, takže aj tréner môže dostávať ten magazín, aj to odporúčam, aby vedel, čo deti dostávajú do schránok. A nakoniec sú tam informácie aj pre nich. To je preukaz jedného nášho člena. Takto vyzerajú, no nie je to dobre vidno, ale toto je print screen z matriky. Takže tam je vlastne, ako je zobrazený ten prémiový člen v matrike Slovenského šachového zväzu, má zaplatené členské a v tom prvom stĺpci je, že je CIS Premium, teda prémiový člen. Dostávajú automaticky svoje ID číslo, to je číslo identifikačné pre FIDE, takže hneď sú zaradení aj do databáz FIDE. Keď si dáte normálne na FIDE stránke vyhľadať nášho prémiového člena, tak ho tam nájdete. Jediný rozdiel od povedzme mňa je, že to ID číslo oni majú, skrátka je tam v tom čísle zahrnuté, že sú v tom projekte Šach na školách a má iný tvar ako naše čísla bežné, ktoré sú tam nejaké, tam je zase zakodovaná krajina. My máme, tuším, no neviem presne, ale je tam prvé 3 čísla znamenajú vlastne z ktorej krajiny to je a títo CIS tam majú 9000, čo znamená, že sú členmi šachu na školách. V projekte už je 12 krajín, z takých šachovo zaujímavejších Turecko, Slovinsko, Moldavsko, Írsko, a teraz aj Peru, dvoch mladých veľmajstrov, ktorí boli aj na svetovom pohári. Sú tam niektoré africké krajiny, Alžírsko, Etiópia, Malawi, kde si myslím, že ten potenciál je veľký, lebo tam to sú obrovské krajiny, kde naozaj to, že šach je lacný, pre nich môže byť veľmi atraktívne. Ten newsletter už sa prekladá, myslím, že do 8 jazykov, angličtina, ruština, španielčina, nemčina, francúzština, portugalčina, arabčina, no a samozrejme aj slovenčina, a aj Slovinci si ich prekladajú. Takto vyzerá stránka PSM Fidecom. Je to taká lízanka, kde sú po bokoch rôzne možnosti. Sú tam teda archivované tie newslettere, rôzne iné články, videá, fotky. A jednou z možností je aj rating. Toto je školský rating CIS a dieťa vlastne získava automaticky s registráciou aj tento rating.
Je na to dokument, ktorý určuje presne, ako sa to počíta. Na rozdiel od ratingov, ktoré sme my zvyknutí, že vstupuje tam vlastne len výsledok partie a sila súpera, tak tu sa dá rating ovplyvniť aj iným spôsobom, napríklad obnovením členstva, ale aj teda znovu zaplatením 10 eur po roku, ale aj pravidelnou účasťou na tréningoch. Je tam možnosť zvýšiť si rating vzdelanostným bonusom, to iba tam klikne to dieťa a hneď má o 5 bodov vyšší rating, ale môže to spraviť, myslím, že len raz za rok. No a teší ma, že na čele rebríčka sme my. Je to teda skôr vďaka tomu, že ja tam vlastne všetky turnaje, kde hrajú prémioví členovia, takých tam ja započítavam a ostatní ratingoví oficeri to asi nerobia až tak často a v takom množstve, takže naše deti sa dostávajú k bodom veľmi rýchlo a vo veľkých množstvách. Ale sú tam aj deti, čo sa snažia a napriek tomu sme asi ešte pred nimi. Je tam vlastne zarátaný celý minulý rok GPX-ky, aj súťaže, ktoré boli mimo GPX-iek, náborové turnaje, približne 300 turnajov som už započítal. Keby mi niekto chcel s tým pomôcť, tak veľmi rád mu odovzdám čas svojich kompetencií. To som už hovoril, že ako sa približne vyrátáva, za čo sú tie bonusy. Keby niekto chcel sa na tom podieľať, tak nech sa mi ozve a ja mu vybavím prístup a aj mu vysvetlím, ako sa to robí. Takto vyzerá ten newsletter, je to teda 8 strán. Je tam vždy nejaká téma, ktorej sa venuje. Písal tam veľmajster Grivas, grécky, ale je to rôzne, píšu tam viacerí autori, dokonca aj naši. Viem, že boli od Rastia Diviaka nejaké príspevky, ja som niečo písal. Je to rôzne. V 50. čísle bolo veľká reportáž zo Štiavnice, ktorá išla vlastne v tých newsletterov išla do tých krajín, kde projekt beží, takže je to aj propagácia našich turnajov. Na poslednej strane sú úlohy na riešenie, že ten tréner vlastne môže povedať deťom: dostali ste mailom newsletter, tak mi doneste vyriešené úlohy. Základné členstvo, to som už hovoril, je bezplatné. Magazín základných členov je približne 4 strany mesačne. Môžete si zriadiť ten prístup cez registračný formulár. Ten je na stránke smfide.com. Takto sa registrujú aj deti. Aj teda môžu si tu vybaviť základné členstvo a je tam možnosť aj vybaviť si prémiové členstvo. Dá sa prihláška aj v klasickej forme na papieri. Všetky tie formuláre máme na stránke. Súčasný stav je k 14.8. bolo 199 škôlok. Začali sme aj do škôlok distribuovať niektoré pomôcky a centr voľného času tiež. K dnešnému dátumu je už tam asi o ďalších 10 škôl viacej. Na začiatku školského roka väčšinou tie školy k tomu pribúdajú rýchlejšie, máme viac práce s tým. Troška ma mrzí, že máme málo tých prémiových členov, lebo
To je vlastne jediný spôsob, ako sa celý ten projekt financuje, keďže zväz do toho vložil síce peniaze požičané od FIDE, ale niekedy ich asi bude treba splácať a zatiaľ táto ekonomická stránka projektu veľmi nefunguje, ale máme už 351 prémiových členov, čo je myslím najviac zo všetkých tých krajín, ktoré sú v projekte, takže sme síce na čele, ale je to asi skôr kvôli tomu, že sme v tom projekte od začiatku. 631 detí je spolu teda prémiových aj základných. Informácie sú pomerne čerstvé, ale zase na začiatku školského roka tie deti pribúdajú častejšie. Včera som tiež nejaké 3 prihlášky dostal, takže dúfam, že sa to postupne zlepší. Takto vyzerá administrátorský server pre tie deti, takže ja si viem veľmi rýchlo overiť, kto sa kedy prihlásil, kedy mu členstvo vyprší. Viem tam posielať maily všetkým naraz, alebo aj jednému. Skrátka, komplet tie prihlášky sú nahodené do takéhoto systému. Keď to urobíte cez ten formulár webový, tak sa to robí automaticky, čo je veľká výhoda, lebo spracovať prihlášku manuálne je dosť čas zaberajúce. Rád by som, keby sa postupne našlo viacej ľudí nielen na samotné trénovanie, ale aj troška také riadenie toho projektu, lebo robíme to traja ľudia a je to aj poznať na tom, že ja skrátka nemôžem obiehať tretinu Slovenska a riadiť a vybavovať materiálom každý krúžok. Pri svojom zamestnaní je to skoro nemysliteľné, takže niekedy tie dodávky materiálu sú pomalé, alebo nedostane sa všetko naraz, ale nie je to v mojich silách zabezpečiť a podobne sú na tom aj ostatní projektoví manažeri, využívajú všetky možné spôsoby, aby ten materiál sa tam dostal rýchlo, ale nie je to celkom v našich silách. Takže ak teda niekto by bol schopný a ochotný pomôcť v regióne, tak môžeme mu vybaviť rôzne prístupy napríklad môže robiť toho ratingového monitora, že si vezme a bude ratingovať svoje lokálne turnaje a nebudem to musieť robiť ja, alebo môže správcovať ten portál, nahadzovať tam tie články, prípadne sa starať o webovú stránku na chess.sk, aby tam boli aktuálne údaje. Môže si zobrať aj organizovanie školení, alebo teda turnajov, takisto aj tie preklady. Niky toho má dosť, takže keby jej niekto s tým pomohol, tak určite by to ocenila. Niektoré z týchto funkcií si myslím, že by vedeli byť aj honorované. Je to na tom, že ako sa dohodnem ja, ten človek, a ešte to musí teda schváliť Martin Huba, ktorý dáva peniaze z ruky, ale v princípe za tieto práce by mala byť nejaká odmena. Tu sú také najčastejšie otázky. Cieľová skupina detí, sú to deti 1. až 4. ročníka základnej školy, ale vravím, že už sme začali aj troška do tých škôlok prenikať. Najviac skúseností zrejme má Cenada, ktorá má ten predškolský ročník, takže šach je možné naučiť dieťa už od veku 3-4 rokov. Boli by sme radi, keby aj tie škôlky sa aktivizovali.
Členom CIS môže byť aj žiak, ktorého škola sa do projektu nezapojí. Ten, kto sa tam registruje a pošle 10 eur, automaticky je členom bez ohľadu na to, či škola v projekte je alebo nie je. No a o tomto školení by ste mali dostať doklad, že ste ho absolvovali, ale iba tí, ktorí mi to poznačili na prezenčke. Prípadne cez prestávku ja si to ešte obehnem a poviete mi, kto chcete, lebo veľa z vás už takéto školenie asi absolvovalo a dvakrát ten istý doklad nepotrebujete. Doklady potom vám zašle sekretariát SŠZ, prípadne pre tých, ktorí sú v mojom dosahu, to môžem urobiť aj ja osobne. Na požiadanie môžete dostať aj základnú trenérskú licenciu Slovenského šachového zväzu rozvojový inštruktor. No, toto už by som snáď aj preskočil, lebo to už sú také informácie, ktoré sa nás až tak netýkajú. To je z hľadiska zväzu, čo by mal ten projekt priniesť. Členskú základne, popularizáciu nových členov, nejaké peniaze, no a samozrejme celé to by malo mať synergický efekt, že bude viac turnajov, viac podujatí, viac práce pre trénerov, viac možností pre rozhodcov, organizátorov. Určite z toho budú profitovať aj kluby, pretože projekt beží na najnižšej úrovni a kluby sú tie, ktoré by mali postupne tých hráčov, ktorí o to budú mať záujem, brať do svojich družstiev. To sú najdôležitejšie stránky šach na školách. Upozorním na dve. Na to PSM Demo FIDE.com je vlastne demo prístup na tú stránku FIDE, kde je prístupný ten rating a tiež aj niektoré články, plus je tam obsah vlastne celého webu. Nie je prístup k obsahu, ale je tam celý obsah, akože sú tam názvy tých článkov. Ten prístup cez demo je zadarmo, samozrejme. No a ešte zaujímavá stránka je tá posledná, šach v škole webnot.sk, kde tu práve zriadili v tom Ružomberku a je to podpora k týmto knihám. Zatiaľ tam bola metodika iba k prvým 7 lekciám, tuším, ale pán Murín slúbil, že to budú postupne doplňať a máte tam aj možnosť vlastne vložiť komentár k nejakej tej lekcii. To znamená, že keď ste si niečo všimli, že ste odprednášali tú lekciu a niečo sa vám zdá, že by sa dalo vylepšiť alebo niečo je tam priamo zle, tak treba využiť túto cestu a napísať tam. Alebo môžu sa tam vkladať aj vlastné nové lekcie. Celkom pekná stránka. Zatiaľ ešte tam ten obsah nie je nejaký veľký, ale dúfam, že sa to postupne rozmnoží. Čo niečo v škole, tam bol potrh. Tam bol to na vyzerá. Ako? Spolu je to šach v škole. .webnot. Tam je vyzerá, ale tam je potrh. Bodka je tam? Nie, šach v škole je spolu. .webnode.sk. Moment, ale medzi škole a webnode je nie? Tam je bodka. No dobre. Mal by som... Toto je koniec mojej prvej časti prezentácie. Sme na tom 10 hodín. Ešte som chcel len tak z rýchlika povedať, že začínajú sa
rozbiehať súťaže základných škôl a mali by sme ich stihnúť všetky 3. Tá súťaž je 3-stupňová. Okresné kolo, krajské kolo a finále. Čiže v priebehu októbra by sa mali zorganizovať okresné kolá v, dúfam, čo najväčšom počte okresov na Slovensku. A vidím tu teda, že ste tu z pomerne veľkej časti Slovenska, takže keď viete, že sa takéto kolo u vás koná, alebo ho nebodaj organizujete, tak opäť ja som kontaktná osoba. Dostali sme sa tento rok na portál školskýšport.sk, čo je pre školy portál, kde prihlasujú svoje deti na športové súťaže, tak už je medzi nimi zase aj šach, ktorý v tomto systéme bol dlhé roky, ale asi pred 3 rokmi, keď sa rozpadla Saška alebo prestala fungovať tak, jak má, tak šach odtiaľ vypadol a teraz sa opäť pokúšame tento terén dobiť, ale je to zase cesta zarúbaná na dlhé lakte, ale získali sme nejaké možnosti a aj finančné prostriedky. Zväz dotuje okresné kola, dáva 30 eur na ceny, 14 eur na rozhodcov a ešte 1 euro na každého hráča. To znamená, že pri účasti povedzme 30 hráčov tá suma je 74 eur na jeden turnaj. Nie je to veľa, ale verím, že nadšení organizátori by to obvodné kolo za to mali zvládnuť. Na krajské kolo je dotácia 10 eur na hráča, ale z obvodného kola postupujú prví 3 chlapci a dievčatá z každého obvodu alebo okresu. Správnejšie by malo byť asi okresu, lebo na tom portáli je to ako okres. Dostal som prednášku, aký je rozdiel medzi obvodom a okresom. Myslel som si, že je to to isté. Nie je to to isté. Obvodov na Slovensku je vraj len 50 a okresov je 79. No a majstrovstvá Slovenska, tam je dotácia až 30 eur na hráča. Tie by sa mali konať pred Vianocami, myslím, že 15. decembra. Je na to vypísaný konkurs na stránke Slovenského šachového zväzu. Dotácia na ten turnaj je až do 1000 eur. Takže keby niekto chcel organizovať okresné kola, krajské kola, zase obráťte sa na mňa a mali by ste tú podporu dostať. Iné turnaje, ktoré bežia už niekoľko rokov, je GPX Slovenského šachového zväzu. Máme tu duchovného otca súťaže a... Koľko titulov som dostal? Ako? Že koľko som dostal dneska už titulov. Ešte mi pošleš to o absolvovaní školenia a budem mať prvý stupeň kvalifikácie. Áno, musím mať 10 stránkové. Aj teda členov komisie GPX, pán Roháček, bude mať tiež prednášku. Táto súťaž už teraz je 7. ročník, sa začal? No, tak začal. Ešte nebol? Ešte sme turnaj nespravili, ale v tej jeseni sa to ťažko vždy rozbieha a potom na konci sa zase finišuje. Minulý rok bolo vyše 70. Ešte? No, neovládam tie štatistiky presne. GPX má úžasnú stránku, kde sú aktuálne a v podstate veľmi aktualizované údaje o
všetkých turnajoch, kalendár, priebežné poradie, veľa fotiek, skrátka všetky údaje o súťaži sú na tej stránke pekne štrukturované. Výborná stránka. V tej GPX je vyše 1000 detí, minulý rok sa zúčastnilo. Tá súťaž každý rok naberá na obrátkach a má veľký úspech. Popri nej vznikli aj také menšie turnaje, ktoré sú pre ozaj tých začiatočníkov, keďže GPX je pre hráčov do úrovne 1400, čo už sú hráči, čo niečo vedia. A v tých centrách, kde je veľa detí, nebola až taká spokojnosť, že dieťa príde na turnaj nováčik a končí na konci, že ceny zbiera niekto iný, tak si zriadili turnaje sami také lokálnejšie, kde majú vlastné podmienky. Niekde sa ani nehralo ani na hodiny, niekde sa hralo na hodiny, prípadne iné podmienky, ktoré GPX predpisuje, neboli schopní splniť, tak si vytvorili lokálne turnaje a tiež majú úspech. V Bratislave každý mesiac sa koná na Eška Slovan Bratislava na Gešajovej takýto turnaj. Býva to v prvú stredu mesiaci od 17:00, taký krátky turnaj od 5. do 8. Iné turnaje sú v kalendároch Slovenského šachového zväzu. Zaujímavá stránka, ale skôr teda pre závodných hráčov je Chess kalendár EU, kde je kalendár celosvetový, ale hlavne teda európskych turnajov, všelijakých zaujímavých. Keby niekto chcel šachovú turistiku, tak môže od turnaja na turnaj celý rok vlastne tento kalendár absolvovať. To sú dva také moje nápady. Keďže šach sa dá veľmi dobre hrať aj cez počítač, možno, že by sa dala zorganizovať online liga družstiev šachových krúžkov. Najväčší problém s malými deťmi je cestovanie a už dneska tie školy, väčšina z nich má počítačovú učebňu. Nič nebráni tomu, aby sa 2 alebo viac škôl dohodlo, OK, tak o 3:00 v pondelok my si sadneme za počítače u nás, vy u vás a odohráme zápas a takto sa môže spraviť vlastne súťaž ligová bez toho, že by bolo nutné cestovať mimo školy. Dá sa to rozšíriť aj na medzinárodnú úroveň. Je tu server Hrajšach.sk, propagujem ho, pretože je to slovenský server a programuje ho môj kamarát Libor Havlíček. Ak by bolo o takúto službu záujem, tak on je schopný vytvoriť prostredie, kde by sa toto dialo tak, že skrátka by tam boli všetky tie funkcionality pripravené pre súťaž družstiev. Ale aspoň nejaký záujem by musel byť, zatiaľ som ho nezaznamenal, takže zatiaľ sa na tom nepracuje. Existujú aj iné herné servery, kde už tieto možnosti možno sú aj vytvorené. Myslím, že taký veľký server je PlayChess a tam sú už tieto možnosti, ale nie je po slovensky. To bol koniec druhej časti prezentácie. Nerád by som bral o čas a možnosti trénerov, kvôli ktorým ste sem hlavne asi prišli, ale predsa si ešte neodpustím jednu moju teóriu, ktorú som nedávno vymyslel, teóriu snehovej gule. Ja mám rád prírodu a preto som si vymyslel takúto teóriu, že ako vlastne vychovať toho šachistu.
A zistil som, že tá guľa, že na to, aby bol šachista, tak stačí, aby mal to zdravé jadro. To je ten najmenšia gulička a tam treba, aby ten prvý tréner urobil 4 veci. Aby naučil to dieťa dôkladne ovládať pravidlá hry. To znamená, že musí vedieť, ako chodia figúry. Druhá dôležitá vec je, že musí naučiť to dieťa, aby sa správalo pri partii čestne a rovnako aj pri turnaji. Takže aby teda napríklad dodržiavalo pravidlo dotknuté hrané, aby nerušilo ostatných, aby sa k súperovi správalo s dostatočnou úctou po partii, podalo ruku a tak ďalej. Tie pravidlá sú aj v pravidlách šachu FIDE, ale samozrejme vo všetkých týchto publikáciách sú vysvetlené. No a to sú dve veci, ktoré sú samozrejme, ale oveľa ťažšie dosiahnuť tie dve ďalšie poznámky, aby dieťa malo radosť z hry a aby si vypestovalo ku hre lásku. Lebo iba vďaka týmto dvom vlastnostiam získa vôľu, aby sa zlepšovalo. Ak toto dokáže tréner prvého stupňa, tak ten tréner, ku ktorému to dieťa príde, hoci kedy neskôr, tak ten mu bude veľmi, veľmi zaviazaný. Pretože to dieťa, pokiaľ bude mať samo vôľu zlepšovať sa, tak je to obrovské plus. Že ten tréner niekedy robí aj za to dieťa a nepomáha to. No. Potom, prečo teda som to volal, že snehová guľa? Čiže keď máme to jadro vytvorené, tak vlastne ho začneme točiť a ono postupne naberá tú hmotu a urobí sa jeden taký cyklus. Ten jeden cyklus zhruba zodpovedá jednému tomu školskému roku. Opäť v oboch tých knižkách je metodika na jeden školský rok vypracovaná. No a nabalujú sa teda nové vedomosti, cvičia sa zručnosti, techniky jednotlivé, ale keď je chyba v tom jadre, to znamená, že to dieťa nemá vôľu sa učiť, alebo nemá k tej hre vzťah, tak sa nenabalí nič, alebo tie vedomosti sú povrchné a už ten ďalší tréner s tým asi už nič nespraví, alebo teda s tým má obrovskú prácu. Takéto deti väčšinou potom odchádzajú od šachu veľmi rýchlo. Chyby v tréningovom procese niekedy vytvárajú v telese gule dutiny, alebo aj celé výrezy. Tú guľu potom sa dá rozdeliť na nejaké sektory, kde jedna časť je, ja neviem, znalosť otvorení, znalosť taktiky, stratégie a všetko toto. Dá sa to vždy rozkúskovať a aj dobrému trénerovi sa stane, že niečo nevysvetlí alebo niečo nebolo pochopené a tá guľa je potom taká šišatá, ale vždy lepšie šišatá guľa a veľká ako keď je rozbité jadro alebo teda tá gulička je až príliš malá. No a ešte tretiu vec, čo by som zdôraznil, je, že všeobecné metódy sú dôležitejšie ako znalosť konkrétnych situácií. To znamená, že keď to dieťa naučíme nejakú metódu,
tak je to dôležitejšie, ako mu povieme, že ja neviem, v tomto postavení máš hrať toto. Pretože také postavenie už sa mu asi v živote nevyskytne a táto informácia má preňho veľmi malú hodnotu, kdežto keď ho naučíme metódu, napríklad niektorí vysoko postavení funkcionári majú problém matovať vežou, lebo nepoznajú metódu, tak možno vedia v nejakom jednom konkrétnom postavení vďaka svojim technickým možnostiam povedať, že tento ťah je dobrý, ale nevedia vysvetliť prečo. No a ukončil by som to citátom, mám chybu, kto ju odhalí? No, ja ju odhalím. 6. majster sveta. Robil som to o polnoci, tak pardon. Povedal takúto slovnú prešmičku, poviem to po rusky, lebo ten preklad môj nie je dokonalý. Невозможно naučiť хорошо играть в шахматы. Šachmatám možno toľko naučiť sa. A to vlastne je dôležité. Nie je možné naučiť sa dobre hrať šach. Nie je možné naučiť dobre hrať šach. Možné je len naučiť sa dobre hrať šach. Osvedčujem vám ten preklad. Áno, no, ja som na ňom pracoval niekoľko minút a dôležité je naučiť sa, pretože pokiaľ to dieťa sa nechce učiť, tak mu nepomôže ani najlepší tréner na svete. Myslím, že to platí aj nielen v šachu, ale aj v celom pedagogickom procese. Ale keď ten tréner dokáže motivovať dieťa, aby samo sa učilo, tak to je tá najdôležitejšia vec, ktorú mu môže dať. No, týmto by som ukončil svoje vystúpenie. Ďakujem. Ešte upozorním, pripravil som tu také malé občerstvenie, takže v prestávkach medzi prednáškami